samozrejme ten gól potešil vyzeralo to tak, že mali návrh trošku, prvé tretiny nás tam zatvárali a neviem, asi sa unavili a na konci sme pritiahli a dotiahli sme to do víťazného konca. A ono zo začiatku to bolo vidno, že to veľké ihrisko vám asi veľmi nesedí. Je to možné, no je to sila zvyku. Myslím si, že tá tréningová hala, čo sme trénovali, je o niečo menšia, takže je možné, že si treba zvyknúť na to väčšie ihrisko. V každom prípade je to kvalitný výsledok, ktorý ide do Európy a bude aj počítať sa body do tabuľky. Určite aj pred víkendovými zápasmi to trošku povzbudí. Určite áno. Sme radi, že sme to dotiahli do víťazného konca. Vyhrať prvý zápas je vždy dobré, dodá nám to určite sebavedomie a do ďalších zápasov už nepojeme s takým rešpektom ako do tohto. Od trénera si dostal šancu ísť aj na samostatný nájazd, ten nevyšiel? No, za ten nájazd som na seba trošku nahnevaný, lebo som išiel dosť pomaly, ale nič, stáva sa. Chalani ťa za ten gól pochválili? Jasné, ako v každom týme, kto dá gól, tak samozrejme ho pochvália. Bude aj nejaká platba za to? Niečo tam spomínal kapitán Mišo Hudec, takže sa toho obávam, ale snáď to nejak zvládnem.